Funny Channel uvádza. Vítajte v show Cvičíme s Vierou. Dobrý deň, moje meno je Viera. Dneska si predsvičíme Všetko, čo sa dal. A využiť to možné. Vítajte späť. Po krátkej prestávke sme späť v show Cvičíme s Vierou. Moderátor, poď sem, zase sere. Kde si bol? Prepačte, bol som srať. Dobre. Tak čo sa tu deje? Vítajte pri show Cvičíme s Vierou. Vítam vás. Takže pokračujeme týmito krásnymi železnými oceľami. Neres. Takže musíte takto cvičiť. Makaj! Každý deň. Makaj, záber, ešte poďme, ešte 20. Vďaka tomu, Ešte mi tu rozbije svetlo. vďaka tomuto som silný kresťan. Teraz niečo pre slabšie povahy. Tento cvik je na prsné a chrbtové svaly. Makaj. To čo je? Ty nechceš cvičiť? Makaj. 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 Precvičíme si tieto svaly prsné. Makaj. Dobre, sedme na to. Nenadávajte. No tak, to ešte ugrofinsky ďalší cvik. Naložím Od húka. Povoľ. Ako si môžete všimnúť, náš Johnny zvíra momentálne 120 kg a je to stroj, ktorý vás automaticky vysporiada. To som všetky rýchlo. A teraz niečo ľahšie. Vidíme, že ste pevný hriešník. Poď, ja pozrieť, Ešte raz. Ako to vyzerá, keď niekto je drzý a nevie sa správať, preto vyzerá ako pohľad. Dobre, končíme. Nemá to cenu, dovidenia. A vítam vás, Funkys.